Predstavte si interaktívnu inštaláciu v podobe kinetického balóna, ktorý svojím pohybom po miestnosti vytvára uhlíkmi zaujímavé obrazce. To je ADA, objekt, ktorý vytvorila umelkyňa poľského pôvodu Karina Smigla-Bobinsky. Čo ju inšpirovalo a aké posolstvo inštalácia nesie, vám prezradí v nasledujúcom rozhovore. Názov inštalácie ADA som zvolila podľa Ady Lovelace, céry Lorda Byrona, ktorý bol jednou z najdôležitejších postav anglického romantizmu 19. storočia. Bola vynikajúca matematička. Jedného dňa sa stretla s Charlesom Babbageom, ktorý vymyslel analytický stroj, prvý prototyp počítača. Ada mu pomohla, pretože bola výborná nielen v matematike, ale rozprávala aj viacerými jazykmi. V stroji videla spojenie medzi matematikou a umením a práve táto myšlienka ma inšpirovala. Sa nachádzame v veľmi čistom bielom priestore Kunsthalle Lab, ktorý bol prispôsobený, aby vytvoril tú správnu atmosféru na to, aby tento objekt dominoval priestorom. Je to v podstate stroj na kreslenie, je to interaktívna bytosť, ako ho nazýva autorka Karina Bobinská, ktorá v podstate naozaj študuje tú interakciu medzi návštevníkom a samotným dielom. Snažila som sa oživiť myšlienku Ady Lovelace a vymyslieť stroj, ktorý tvorí umenie. Avšak nie technológiou 19. storočia, ale technológiou dneška. Tu je nanotechnológia, ktorej základnými prvkami sú silikón, hélium a uhlík. Ľudia, ktorí si prídu moju inštaláciu pozrieť, ju môžu rovno vyskúšať. Návštevníci sú naozaj súčasťou diela, súčasťou priestoru, súčasťou inštalácie a ovplyvňujú to, akým spôsobom vlastne sa tento stroj bude hýbať v priestore. A následne vlastne nám vznikajú aj zaujímavé obrazce, kresby na podlahe, strope, stenách okolo. Na interaktívny objekt menom ADA sa môžete prísť pozrieť do galérie Kunsthalle Lab až do konca októbra. Simona Frantová, Teatri.